Krupy dokážu strešnú krytinu vážne poškodiť. Nevšak každú. Klimatické zmeny sa nás dotýkajú stále viac a spôsobujú nám nemalé škody. Napríklad extrémne veľké krúpy nám strechu doslova dokážu zničiť. Ako obstoja naše testovacie strechy v tejto ťažkej skúške? Najprv vyskúšame plechovú strechu. Poďme sa pozrieť, ako odolajú strešné tašky. Ako poslednú si otestujeme šindlovú strechu. Plechová strecha vydržala, ale poškodenie je vidieť. Takéto poškodenie nie je tak jednoduché opraviť. Strešné tašky nevyzerajú fakt dobre. Škrydlu musíme vymeniť. Tak tu je to miesto dopadu. Šindlová strecha je bez poškodenia. Vydržala by určite ešte veľa úderov. Padla tu otázka, či šindlová strecha vydrží náraz aj z 10 metrov. Tak ideme na to. Môže? Tak a ideme na to z výšky 10 metrov. Šindlová strecha je bez poškodenia. V tomto extrémnom teste sa ukázalo, že šindle Cambridge Extreme sú naozaj hodné svojho mena.